Pozdravujem všetkých noňákov, priaznivcov značky a produkcie, tým pádom Dr. Nona. Volám sa Jozef Zeťák a dneska som pritestoval do šale z jedného prostého dôvodu, veľmi dôležitého pre mňa, a to je, aby som prostredníctvom tohto videa, tohto rozhovoru vám predstavil a uviedol do popredia pre nás takého veľmi významného distribútora spoločnosti Dr. Nona. My takých významných distribútorov voláme lídrami spoločnosti Dr. Nona na Slovensku, a to je Lacko, je to Ladislav, a my to všetci voláme Lacko, tak verím tomu, že to aj dneska príjmeš tak. To je Lacko Iváni. Predtým, než teda pristúpime k otázkam a k tej komunikácii, prečo sme sa stretli, chcem len teda podotknúť, že tieto videá nie sú nejakým spôsobom dopredu pripravované. To je pre nás dôležité, lebo my máme také jedno krédo u nás v spoločnosti, že čo ide od srdca, ide do srdca, a verím tomu, že to budete aj vy cítiť na vašich obrazovkách. Tak to bude brať. Áno, tak to verím tomu, že to tak teda bude. Naozaj je teda cieľ, aby sme ťa trošku priblížili, predstavili, a viem, že ty si veľmi trefný, veľmi vtipný človek, tak to teda budem veľmi rád, keď aj tu nám bude zodpovedané a budeš takto predstavený. A pre mňa, čo je osobne veľmi dôležité, nielen, že si teda líder spoločnosti, ale my sa už teda poznáme, neviem ani teda koľko rokov, mne tie roky nejdú, možno 16 rokov. Ty to upresníš, hovorím, ty to budeš vedieť presne, že si dovolím teda tvrdiť, že sme už aj kamaráti za ten čas, lebo sme si to neskutočne veľa preskákali a prežili spoločne, a verím tomu, že ešte teda veľa toho spoločne aj zažijeme. A určite ťa neprekvapí prvá otázka, lebo ja ich mám pripravené, niektoré mám ich tu pred sebou. Ty si ich nevidel, takže tie odpovede budú spontánne od srdca, ako sme sa bavili. Určite teda neprekvapí otázka, na ktorú si aj ja rád veľmi spomeniem, lebo tiež si len tak matne na to spomínam, že ako si sa dostal k None. To je také prvé, čo by som rád, keby si nám povedal, čo bol taký prvý moment, prípadne čo ťa k tomu viedlo. Zaujímal by ma aj taký ten prvý produkt, ku ktorému si sa dostal na začiatku. No, ja som sa k None dostal v roku 2008. Som v 2005 prekonal rakovinu hrubého čreva konečníka, čiže som bol onkologický pacient, a Mirko Gajan, ktorý sme robili v inej firme spolu, tak vedel o týchto problémoch, a vlastne on ma tedy oslovil, že máme nejakú produkciu, ktorá mi môže pomôcť. Myslím, že 2 alebo 3 krát Miro Gajan bol aj s tebou u mňa, dokonca som napríklad rozmýšľal, či začnem, nezačnem, fakt som začínal potom s tým robiť. A dá sa povedať, že tie prvé produkty boli pre mňa ako v tom čase Goldsin čaj a Oxin do bulky. S tým som riešil vlastne tie svoje problémy. Postupom času k tomu začali pribúdať. Ja som fakt začínal tak, že vlastne len pre seba, že nebudem nikdy sa starať ako o distribúciu, takýmto budem tie produkty kupovať. Brala to moja manželka, ja, a dá sa povedať, až v roku 2011 za mnou prišli jeden manželský pár ako dôchodcovia, a on má rakovinu prostaty, a tam sme zistili, že vlastne tieto produkty dokážu aj takéto veci riešiť. On za 3 mesiace, keď išiel, mal aj krvné výsledky, všetko dobré. Do dnešného dňa tie produkty berú, ako náhle má nejaký problém, riešia to s Nonou. A druhá vec, čo ma naštartovala, bola dvojdňový seminár na Látkach, kde som vlastne počul tie príbehy tých ľudí, čo im pomohlo, jak tá Nona vlastne dokázala zmeniť im život, všetko možného, a odtedy potom začalo sa to pomaly rozvíjať, a dneska fakt tie produkty mám ich všetky vyskúšané. To je dosť základ, aby som vedel o tých aj produktoch rozprávať, aby som to vedel porovnať, a momentálne mám aj silný tým ľudí, ktorí sa v tom chcú realizovať, chcú pomáhať ľuďom, a to je dosť dôležitá vec, myslím, že lebo jedna vec je ako, že áno, môžem si rozbehnúť niečo, ale druhá vec je fakt tá pomoc tým ľuďom, a to keď sa vracia človekovi to, že ho pomohol som. To je presne to isté, ako vy keď ste prišli s Mirom, dneska to beriem ako nejaký dar, ktorý mi prišiel a ktorý mi pomohol vlastne v tomto sa rozbehnúť a fungovať ináč. Takže už je to 16 rokov, čo tieto produkty používam, a myslím, že to pomohlo aj mne, aj mojej rodine, aj mojom okolí, takže je to veľmi Takže ja tomu teda správne rozumiem, že prvý moment bol, že si chcel sebe pomôcť, to znamená byť ako užívateľ produkcie, ale tie okolnosti, ktoré sa diali okolo, vlastne ťa doviedli k tomu, že si sa rozhodol začať spolupracovať, a taký ten prvý moment bol teda ten seminár, tie skúsenosti tých ľudí. To je to vlastne tým povedané, že vlastne áno, človek nikdy by nemal povedať, že nikdy nebudem s tým robiť, lebo
mňa to prinútilo to, že vlastne ľudia začali chodiť za mnou a oni videli, že ak som vypadal, čo to zmenilo so mnou a to bolo to podstatné, že vlastne, no a keď niekomu príde za teba a chceš, aby si mu pomohol, tak mu pomôžeš. Ono sa to postupne nabaluje a funguje to potom veľmi dobre. To určite tá pridaná hodnota toho slova ďakujem, čo veľmi často počujeme zo strany klientov, užívateľov produkcie, to je aj pre mňa taký bázon na dušu a taký hnací motor. Rieši to presne tak, akože za veľa vecí. A to je najväčšie to krédo, to najväčšie všetko možno, keď niekto povie ti, áno, pomohol si mi. Tak. Keďže robíme v oblasti zdravia, tak je veľmi dôležité na začiatku si samozrejme štrngnúť na zdravie, ako to tradične robíme, samozrejme aj na vaše zdravie, s našim čajíkom, samozrejme Gonsin. No takto vlastne aj vnímam, že je to také posedenie pri čaji, naozaj, aby sme sa porozprávali veľmi voľne. Samozrejme tá doba pokročila, tak ďalšia otázka, ktorá mňa veľmi zaujíma je, určite nebude ľahko zodpovedateľná, lebo naozaj ty máš už tých produktov množstvo vyskúšaných a funguješ v tej rodine s tými produktami, ktorý, keby si mal vybrať jeden produkt z tej celej škály portfólia produktov, je pre teba taký top, bez ktorého si nevieš predstaviť fungovať jeden? Jeden, keby som si mal vybrať, tak je to istotne Gonsin tobulky. Lebo to obsahuje kompletne celú sadu vitamínov, kompletne všetky možné, štartuje imunitný systém a keď už nič iného nemal, aspoň tento jeden produkt a ďalšia vec je tam jeden kus, jedna tobulka stačí človekovi na to denné naplnenie si veci, všetko možno. Že je to aj z toho hľadiska, ale je to dôležité, že vlastne obsahuje kompletne celú sadu vitamínov. Aj produktov. Pri tom Golcine si vždy spovediem na to, že takúto otázku ja nie som profesionálny moderátor ani redaktor, ale sme mali to stretnutie s doktorkou Nonou a veľké také medzinárodné, kde bolo 500 ľudí však plus minus a tam som sa ju opýtal v dobrom, že teda aké sú 3 pre ňu najprodukty a aj presne ona vlastne jeden z produktov spovedalo Golcin a ja si pamätám, čo nastalo o nejaké 2-3 dní na to, že sa teda vykúpil celý sklad Golcinu. Keď to doktorka Nona povedala, tak teda ty pokračuješ v tom Golcine a prípadne z tej keby kozmetickej rady alebo z tých produktov na vonkajšie použitie, ktorý, aby sme to trošku ešte rozvinuli. Golcin je topka. Z kozmetickej rady sú 2 produkty, čo sú ako fakt ako jednoznačne. Myslím si, že sú aj tak, že aj ľudia najviac používajú, to je dynamický krém a Solaris krém. Telový krém Solaris, lebo teraz som mal fakt taký prípad predčerom, bola tu sestranica, vyberali jej nejaký bred alebo niečo na ruke, na prste a strašne to trhalo. Tak som jej dal ako oxeny a dal som jej Solaris, natrela, ale za 5 minút netrhá mi to. Čiže to je to, že vlastne ten krém určite úraduje, hneď rýchlo robí. Rýchlo robí tu vlastne to, čo má, že pomáha ľuďom. A dynamický krém, to je král krémov, to akože to sa nedá, to tak pomáha vnútorne, vonkajškovo, všetko možno. Super, takže máme zodpovedané mám túto otázku. Ideme trošku takým, teda produkty už necháme bokom, samozrejme to je gros, čím my pracujeme. A mňa tak zaujíma skôr ešte taká otázka osobnejšia, že čo ti, spolupracujeme teda už tých 16 rokov, ako bolo povedané, dneska je rok 2023, aby ste vedeli aj do budúcna, keď si to budete pozrieť niekedy. Čo ti Nona, alebo ty aj spolupracuješ, to znamená, čo ti táto spolupráca, prípadne táto produkcia dala do tvojho života a čo ti aj vzala? Keď si zoberieme, že čo mi dala mi kvantum veľmi dobrých ľudí, ktorých v živote nepoznal, dneska sa s nimi spoznávam, spolupracujeme s nimi, stretávame sa. A to je jedna z veľmi veľká vďačnosť, lebo dneska je doba, keď sa každý ponáhla, každý nemá čas na seba. A tu je to presne o tom, že my sa stretneme, porozprávame, pobavíme sa, aj keď je tá doba, že rýchla. Dala mi zdravie, dá sa povedať, mojej rodine, dala mi zdravie kvantum ľuďom okolí, čiže dala mi veľmi veľa dobrých vecí, dobrých ohlasov. Čo mi zobrala, snad ten troška, že viac času sa tomu človek venuje, ale Nona mi klasicky nezobrala nič. Len mi dala veci, ktoré vlastne k bežnému životu človek potrebuje, čo pomáha a nezobrala mi nič, lebo vlastne keď je zdravie,
také najdôležitejšie, nič ostatné nie je tak podstatné ako zdravie. Tak. Ono to človek, ktorý to prežije, že to zdravie stratí alebo potrebuje o ne bojovať, tak ten si vie oceniť, čo je to zdravie. Ale až keď má problémy, veľa ľudí, to je ten podstatný. A hovorím, že Nona je jednotka teraz momentálne u nás. Áno, máš vo svojej tej histórii 16-ročnej taký nejaký najsilnejší moment, na ktorý ti tak... Ja mám tiež v živote pár takých momentov, ktoré sa mi z času na čas tak preblistnú v hlave alebo sa mi s niečím pospájajú, že či máš ty za ten čas nejaký taký jeden moment, ktorý sa ti pravidelne vráca, nejaká situácia, niečo. A čo je napríklad ono asi najťažšie so všetkým pracovať, no nie je rodina. Toto neverí všetko možného. A u mňa to bolo tak, že vlastne dcéra mala alopéciu, chytila. A povedala mi toto, tak som jej dal nejaké produkty, 4 produkty som jej dal, večer mi dcera volá, že v knižke je písané ešte toto, tak som jej to dal a fakt za 2 mesiace alopécia jej zmizla, išla na endokrinológiu, mala dobré výsledky, krvné všetko možno a ono to tedy naštartovalo vlastne tú rodinu tých ďalej, čo sú niektorí, že začali tie produkty brať ináč. Ale najviac, čo ma naštartovalo to v 2011 tí dôchodcovia, čo prišli a mali rakovinu a dostal sa z toho do dnešného fungujú. Takže to je úplný úvod. To je úplný úvod. To bolo to, čo za človeka ako prinútilo, že hop, idem aj druhým, môžeš pomôcť, nielen sebe. Že to má nejaký význam, nejaký zmysel určite. Takže takto sme. Máš nejaké plány v spoločnosti do budúcna? No, plány spoločnosti, čím viac ľuďom pomáhať, čím viac ľudí dostať do toho systému, aby začali tie produkty akože nie brať tedy, keď už je zle, ale brali ako prevenciu, lebo dneska prevencia je najdôležitejšia vec. Bohužiaľ, to aj o sebe môžem tak povedať, my sme utekali za vlakom, keď už vlak utekal preč a my sme išli za ním. A preto je lepšie vlastne predtým v tom vlaku cestovať, aby som mal ochranu, aby som mal, a tieto produkty rapidne dokážu človekovi naštartovať systém imunitný, aby fungoval tak, jak má, aby pomohol si, čo môže. Lebo dneska, keď už neskôr pôjdeme, tak to všetko stojí. Ide do peniazy, ide všetko možné drahé. Tá prevencia je najlacnejšia, čo existuje na svete. Čiže vlastne toto je moje kredo, že pomáhať ďalším ľuďom, ďalším to vysvetľovať, pomáhať, poradiť, keď sa dá všetko. Presne čítaš moje napísané myšlienky, ktoré mám ďalšiu otázku, ktorú mám napísanú, je presne, že či máš nejaké životné krédo. Niečo, čo ťa tak vedie životom? Poviem jednu vec, že ja si myslím, že moje štádium akože rakoviny bol v takom štádiu, že vlastne ja som išiel behom 2 mesiacov 21 kg dole, nádor 10 cm, všetko možného. A ja si myslím, že kvôli niečomu som tu zostal. A toto prišlo do cesty tá Nona a myslím, že toto je to moje poslanie, že pomáhať ľuďom s týmto spôsobom. Lebo mám fakt veľa známych okolo seba, ktorým keď poviem, že toto by si mal brať, toto budú brať, lebo oni videli mňa, vedeli, čo sa so mnou dialo a jak som sa zmenil. A to je, myslím, že dá sa povedať, moja devíza je vlastne bola moja choroba. Čo je, ako je to niekedy smutné, ale je to presne tak. A môžem povedať jednu, že vlastne ja som za tých 16 rokov nezobral jeden jediný liek okrem Nony. Beriem produkty Nony a nepoužívam nejaké, mám dobré výsledky zatiaľ všetko. Podklopujem samozrejme, ale je to skvelé, mám zibobrievky po celom štele pri takýchto momentoch. To je, som mi zase priblížil takú myšlienku, ktorú ja som počul pred mnohými rokmi priamo z úst aj doktorky Nony, lebo ona tiež mala taký ťažší životný osud na začiatku. Ona povedala vetu, ktorá mňa neskutočne vtedy naštengrovala, nie je to spisovné slovo, ale fakt to tak dívam, že choroba je dar. A toto, keď som počul v tom momente, tak som bol normálne z toho taký rozladený na tom stretnutí, až potom človek časom tak možno pochopí a prípadne mu to život tak nadelí, pokiaľ je otvorený tomu celému, že zažije to, čo... Lebo keď si zoberieš, áno, keď máš nejakú chorobu, tak máš čas niečo zmeniť. Čiže vlastne je to také varovanie všetko možného a keď ono sa vždy hovorí, počúvajte svoje telo, to telo presne vie, čo s tým je, ukazuje vám cestu, len tú cestou treba ísť, netreba sa nechať
Ako piknúť, to telo ukáže, to pomôže. Kvantum ľudí, ja myslím, že 99% možno ľudí vždy má nejaký problém. Niečo má, to neexistuje, že niekto povie, že ja som úplne zdravý. Nie. Ono sa niečo vždycky objaví a keď dokážem proti tomu zabojovať všetko možno, počúvnuť to telo, že vlastne keď ma niečo bolí, tak hneď to budem riešiť, nenechám vám to niekedy na pol roka, na rok, ako to sme my ľudia nechávame, máme čas, veď niečo bude a potom stane sa presne to, čo človek nechce, že niečo vypukne vážneho a už potom niekedy je buď neskoro, alebo to stojí strašne veľa energie, aby sa človek dostal z tohto. A že pre teba také posolstvo najväčšie, ktoré nejaké môžeš dať aj noňakom, my sa tak teda nazývame, užívateľi a distribútory produkcie, je teda zrejme tá prevencia, myslieť na to, predpokladám, lebo to je tiež jedna z otázok, ktorú som ti chcel dať, že či máš nejaké také posolstvo. Áno, tá prevencia je najdôležitejšia zo všetkého, lebo prevencia, keď si pamätáš, keď bola Nona tu na prvýkrát, a tej si tiež dal tú otázku, je, že vlastne a iné produkty, ona hovorí, že všetky produkty, čo sú na prírodnej báze, sú dobré produkty. My máme niečo navrch, to je tá archebaktéria, ale ona povedala, že presne keď je mladý človek, a bude sa natierať každý deň solarisom, tak vlastne tá archebaktéria si nájde to tele, pomôže tomu imunitnému systému. A to je to podstatné, že vlastne tam nepotrebuje toho veľa, ale potrebuje to začať od mlada, aby si vytvoril ochranu v tom tele všetko možného. A ona tedy presne povedala, že tá prevencia je najlacnejšia, aká existuje. Tak. A to keď budeme dodržiavať, tak sa budeme mať, myslím, dobre. A bude každý si chváliť nonu, že pomáha, je to dobré, všetko možné. Tak, ty sa teda venuješ aj v spolupráci, to znamená, nie si len užívateľ, ako sme sa už teda viackrát asi to spomenul v tomto rozhovore, to znamená, šíriš myšlienku prevencia zdravia spojitosti s produktami Dr. Nona. A čo si myslíš, že je také najdôležitejšie a čo by si odporúčil takým začínajúcim distribútorom? Pre nás je dôležité, aby sa tá myšlienka šírila. Samozrejme, užívateľia sú veľmi podstatní, ale presne ten zlomový moment, ktorý aj u teba nastal, tak chcem, aby čím viac ľudí na začiatku nastal, aby sa teda rozhodli hovoriť o tej oblasti zdravia a pomôcť svojmu okoliu. Takže čo by si im odporúčil takým začínajúcim? Začínajúcim by som odporúčil, poprvé, aby tie produkty vyskúšali na sebe, alebo na blízkom okolí, aby mali o tých produktoch prehľad. Lebo nie je dobré, keď ja tie produkty idem ponúkať niekomu, ale neviem, o čom to je. Čiže prvá vec je akože mať o tých produktoch prehľad, aby som mal. A ďalšia vec je s ľuďmi sa baviť. Baviť sa o tom, čo spôsobuje ich problémy. A nájsť riešenie nie také, lebo niekedy niekto povie, že vyhádžem sa na tvári. Ale vyhádzať sa môžem na tvári zo 100 dôvodov. Čiže treba nájsť príčinu, aby sme tú príčinu dokázali vyliečiť. Lebo niekto si dá na krémy nejaké, za chvíľu to vydrží, potom to zase odíde preč. Takže to nie je dobré riešenie. Dobré riešenie je to vlastne, že nájsť tu ten problém, čo to spúšťa. Môže to byť dneska milión vecí, lebo aj bolesť hlavy jeden človek môže mať z tohto spustené z druhého, z tretej veci, nájsť tú príčinu a to riešiť. Aby tí ľudia videli, že mi to pomôže. A presne tí noví ľudia, akože keď sú, treba ľuďom vysvetliť, čo treba robiť, aby im to pomohlo. A z vlastnej skúsenosti, najlepšia je vlastne vlastná skúsenosť, keď viem povedať, že vieš čo, opálil som sa, dal som si tam Solaris, krásne to zmizlo, nezostali tam jazvy, všetko možné. Ale človek tú skúsenosť musí mať. Alebo potom je presne tie prednášky, čo aj ty robíš, všetko možného, že ísť na tie prednáška, vypočuť si tie príbehy, rady tých ľudí, ktorí s tým dlhodobé robia. Lebo nikto nenarastol z neba, nepadol z neba taký, že je múdry, že všetko vie. Ono si zoberme, že my keď sme začínali v tých začiatkoch, tie informácie, ja som tu okolí nemal nič, len som vám mohol volať, neboli ani knižky, neboli tie skúsenosti až také, lebo to bolo 2 roky, čo fungovalo na Slovensku, nie? Takže tam ten problém bol taký, že sme museli dohľadávať všetko možného. Má to výhodu v tom, že keď študujem, tak viem si potom poradiť lepšie, ale zase dneska je kvantum tu na ľudí, čo je plno lídrov, čo sú šikovní ľudia na Slovensku a vie si ich zavolať, vie mu poradiť, keď neviem sa v tom nájsť. Takže vždycky poprvé vyskúšať svoje produkty, mať tie produkty a po druhé mať sa na koho obrátiť, aby som vedel dať dokopy tie produkty, aby som vedel poradiť tomu človeku tak, aby som mu neublížiť, ako produkty neublížia, produkty doktorky neublížia, sú dobré, len aby som dosiahol ten úspech
to, aby on mohol povedať ďakujem, pomohol si mi tie produkty. To znamená podpora aj toho sponzora. Áno, tam to musí fungovať, tam to bez tej spolupráce, bez toho kontaktu to nejde. Výborné. A posledné, čo by som sa teda rád opýtal, je, že či chceš ešte niečo, aby som sa ťa opýtal? Taká veľmi zaujímavá otázka. Teraz máš teda priestor dať nejakú myšlienku. Čo sa ťa mám opýtať? No, toto je, ako to je najťažšie na to odpovedať, že čo sa ma máš opýtať. No, neviem, ani takýmto spôsobom, že opýtaj sa ma, že kto najviac sa teší produktom doktorky None. Áno, tak kto v rodine predpokladám, lebo teraz už teda tá rodina tvoja je konštantná, hej, pri tebe, tak kto z tvojej rodiny sa najviac teší produktom Dr. None? Ako najviac sa teší malý vnúčik, ktorý má 3,5 roka, ten pozná tie produkty, jedna radosť, a najviac sa teší Ravsinu, ktorý keď sadne si a rožuje ho, a to má strašne rád, akože vlastne oleje tam všetko možné, ale on napríklad, ako náhle mal zuby mu išli všetko možného, ústná voda, dynamický krém, dneska on sám si potom natíral, keď má bolavé miesta. Ravsi, Oxin, keď vlastne do škôl, keď chodí, teraz sú také obdobia, tak človek mu dá do mlieka pekne Oxin, aby vytvoril presne tú prevenciu. Aby nie to už riešil, keď je už tá choroba, ale týmto spôsobom. No a potom druhý, čo najviac sa teší, je moja staršia dcéra. Tam mi vždycky zavolala, lebo raz tak bolo, že čo si zoberieš? A chcel by som, potrebujem šampón na vlasy, nie? A ja hovorím, dobre, no čo tu stojí? Hovorím, nechaj sa to tak. Ale potrebujem aj Oxen, aj čaj, aj DMDčka, takže vlastne takýmto spôsobom. Ale človek je rád, že vlastne, áno, oni sú mladí, oni prevenčne to berú, tie produkty, a človek im to rád dá, všetko možného. A tebe tá spolupráca umožní, máš dopriate, že si môžeš dopriať tie produkty. Môže dať, presne tak. No. Úplne super. Tak ti veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a budem sa samozrejme veľmi tešiť ďalším stretnutiam, ďalšej spolupráci. Ja som veľmi rád, že si človek na správnom mieste a že ešte ďalšie dlhé roky to budeme spolu môcť ťahať a teda na zdravie ešte raz. Na zdravie, samozrejme aj vám, aj všetkým našim blízkym, aj na všetkých, na ktorých si spomeniete. Do skorého videnia.